Thanks for the invitation. Musíme sa pozerať na kvalitu života, na lepšiu možnosť prežitia a lepšiu účasť. A je veľmi dôležité aj financovať prostriedky nielen na zlepšovanie, ale aj na predĺžovanie života a zvyšovanie doby prežitia. A takže treba zvyšovať rakovinov špecifické prežitie. Takže ženy sú v ohľade pohybových aktivít na tom lepšie, 55% ich využíva, muži iba 25%. Takže nie všetci ľudia momentálne majú snahu cvičiť. A to isté sa týka teda aj vás a mňa. Takže pôjdeme na to. Nech sa páči, môžete sa s mnou spojiť aj po tejto prezentácii, alebo aj keď som vo Viedne, alebo aj na dovolenke, tak prosím e-mailu vám môžete dosiahnuť. Vo všeobecnom nemocnici vo Viedne som tu. Je to dosť známa univerzita i nemocnica. My sme možno začali o 5 rokov skôr, ako niekedy v 1988, 1989 sme začínali a vtedy boli kontraindikácie u rakovinových pacientov a v tom čase sme poučovali pacientov, onkologických pacientov, aby nevykonávali žiadnu pohybovú aktivitu. Dneska je tu vlastne lekárska veda o tom. Teda je tu aj vzhľadom na prevenciu, liečbu a aj rehabilitáciu. A už asi 10 rokov hovoríme o rehabilitačných cvičeniach, kedy hneď po stanovení diagnózy by sme mali začať cvičiť. Mali by ste hneď začať cvičiť, aby ste zabezpečili určitú rovnováhu po nutnej liečbe rakoviny. To niečo som aj napísal, takže chcem vám odporúčať posledné dve knihy a v každej tej knihe sú práve cvičenia počas rakoviny veľmi dôležitými témami. Onkologickí pacienti, keď chcú prežiť, musí sa im dostávať určitá liečba, či už ožarovaním, alebo chemoterapiou, ale je to potrebné, keď majú pacienti prežiť. A potom sú tu aj tak nejaké bočné efekty, bočné účinky, pretože sú to vo väčšine prípadov starší ľudia a dosť často majú teda vedľajšie účinky kvôli nutnej rakovinovej liečbe, či už je to veľká únava, strata svalovej hmoty, flexibilita kĺbov sa stráca. Senzoromotorické faktory sú tu a pokiaľ ide o mentálne zdravie, ale už nie sú schopní, aj keď to nie je politicky korektné, nie sú schopní sa dostatočne sústrediť kvôli farmakologickým látkám. Teda majú okrem iného rôzne stavy úzkosti sexuálne, dysfunkciu, potom inkontinencia sa dostavuje a takisto sociálna účasť sa zhoršuje a takisto zapojenie na pracovnej do pracovného procesu po liečbe sa veľmi ťažko navracajú do práce. A čo nám môže tu pomáhať? Ako môžeme zvládnuť tieto otázky? To je pomocou onkologickej rehabilitácie. To má holistický prístup proti rôznym dysfunkciám, ktoré sú spôsobené jednak liečbou alebo samotnou rakovinou.
Potom informácia, psychoonkológia, výživa, fyzická medicína, rehabilitácia, čo všetko smeruje k aktivite a cvičeniu. A nie ide tu o nejaké trojtýždenné pobyty, ale vlastne doživotné cvičenie. Predtým každý lekár by mal mať nejakú funkciu spojovacieho článku, pretože niekto môže povedať, že tento pacient môže ísť už vtedy a vtedy do roboty a tento pacient sa musí venovať cvičeniu ešte niekoľko týždňov. Možno, že potom môžeme spraviť prehodnotenie situácie a toto môžu byť možné ciele tejto rehabilitácie, čiže je tu dôležitý prvok seba dôvery u pacienta a to je dôležitá črta pre každého z nás. Potom sú interdisciplinárne a multiprofesné prístupy, uprostred čo je pacient, športové veci, lekári, ktorí sa všetci, čo sa zaoberajú liečbou, potom sú tu všelijakí terapeuti, pracovní terapeuti a všetci odborníci, ktorí pracujú v tejto oblasti, patria do tohto rehabilitačného tímu, ktorí spolupracujú pre ciele jednotlivého pacienta. A tu je vlastne rehabilitácia určitá formou osobnej medicíny. Čiže informácie a informovanosť, čiže celá záležitosť musí mať určitý trvanlivosť, čiže musíte vedieť, že výživa napríklad musí byť dobré, musíte mať aj dobrý manažment stresu počas celého roku až po zvyšok svojho života a to si vyžaduje cvičenie. Musíte teda byť v súlade s pacientom. Aj keď sa pacient nepýta, vy môžete písať knihy, články a tak ďalej. Musíte sa pozerať na pacienta a jeho rodinu. Musí mať dostatok času, aby sa venoval cvičeniam. To sú celkom jednoduché kroky, ktoré sa nie celkom jednoducho dosahujú. Potom sú tu rôzne typy hodnotenia. Je to v rehabilitácii dosť náročné. Rehabilitácia, onkologická rehabilitácia stojí v Rakúsku 4-5 tisíc na 3 týždne. Vrátane stravy, ale to nie je až tak veľa. A koľko stojí akutná medicína? Toto je vlastne logický dôsledok toho, čo môžeme poskytnúť nášmu pacientu. Podľa mňa je to polipilka na prevenciu. Vtedy, keď sa začne terapia a lekár vám môže diagnostikovať rakovinu, ale musím vám aj povedať, že dostanete sa späť do pracovného procesu, že budete bývať naďalej vo svojom byte, ak sa budete venovať rehabilitácii. A to je teda dôvod, prečo rehabilitujeme. Nejde len o to, aby každý lekár hovoril, že rehabilitácia je dobrá, ale každý myslím na to, že dostane nejaké peniaze za rehabilitáciu, ale radioonkologovia, onkologovia musia povedať, že po mojom liečení nasleduje rehabilitácia. Cvičenie je podľa mňa najdôležitejšia súčasť tohto a aj psychoonkológia, musím povedať. Tuto, na tomto obrázku, v 1999 sme začali sa zaoberať zlepšovaním kvality
života, ale v tom čase bolo cvičenie u pacientov ešte zakázané. Takže sme to začali v rámci chemoterapie. Takže odobrali sme krv a sadli si teda na ergometer a potom dostal vlastne chemoterapiu. A toto bol vlastne náš vstup, keď pacient prichádzal do všeobecnej nemocnice. Nešlo ešte o to, aby sme zvýšili mieru prežitia. My sme chceli zlepšovať kvalitu života u niektorých ľudí, u niektorých pacientov, ktorí boli ochotní sa venovať tomuto cvičeniu, hoci to bolo kontraindikované ešte v tejto situácii a v tomto čase. A toto, k tomuto sme dospeli. Lepšia výkonnosť, lepšia senzomotorická funkcia, lepšia flexibilita, menší stres a úzkosť, čo je tiež veľmi dôležité, menšia únava, lepší spánok v noci, lepšie a viac libido. Čiže menej zápalových procesov, lepší metabolizmus, lepšia miera prežitia, lepší vplyv na kardiovaskulárne efekty a celková lepšia kvalita života, účasť. Toto bol prvý nástroj, s ktorým sme začali uplatňovať v takzvanej teda ústavnej starostlivosti a rehabilitácii. A tam boli títo pacienti vlastne ubytovaní a začali sme aj s publikovaním, bo týkalo sa to pacienta. Pacienta, ktorí trpali rôznymi stupňami ochorení na rôznych miestach. 115 pacientov sa zúčastnilo. Mali sme aj ďalšie veci, ktoré sme cvičili. Bola to teda elektrická stimulácia svalstva, neuromuskulárna elektrická stimulácia. Týmto spôsobom sa trénovali títo pacienti. V jednotlivých prípadoch sa to nedalo uplatňovať. Potom sme vydali dve správy a prišli sme na to, že nie samotné liečenie je podstatné, ale hlavne spôsob rehabilitácie, či už ide o svalovo-kostrový systém a všetky ostatné systémy. Teda je to správa, ktorá sa je viac disciplinárna, tam sa zúčastňovali rôzni ľudia z rôznych oblastí medicíny aj telovýchovy. Platforma CCC tu môžete vidieť jedno z našich centier obsahujúcich spolu 640 posteli. Je to v Salzburgu. Je to na rehabilitáciu dospelých a predtým sa nachádza ešte aj pavilon pre deti. To sa už uplatnilo 3 roky predtým. Predtým sme nemali žiadne rehabilitačné zariadenie v Rakúsku a žiadnu rehabilitáciu ani. Mali sme iba pre zamestnancov, ktorí začali s tým už roku 2006. Ústavná rehabilitácia pre rakovinu a aj tam bolo cvičenie, prevencia a tá tzv. Polypil,
5-násobná pilulka. Nikto sa nebude pohybovať na bicykli, keď bude muskulárno-skeletálne bolesti, keď má niekto rakovinu, lekári sa boja robiť niečo. Mnohí lekári majú obavy. My sme tiež boli v tejto situácii pred rokmi. Musíme zaviesť niektoré cvičenia, ktoré musia zredukovať bolesť a zlepšiť mnohé funkcie. Čiže po takomto liečení sa zredukujú určité symptómy, teda rôzne pohyby, ktoré ste nemohli robiť, už môžete. Potom môžeme zlepšovať mobilitu, flexibilitu, môžeme začať s chodením, behaním a začať s pravidelným systematickým cvičením. Tu máme niektoré fyzické zákroky niekedy. Tá väčšina pacientov nemajú radi nejaké ďalšie farmakologické prípravky. No, hoci ja si myslím, že je to nutné mať nejaké farmaceutika, ale v kombinácii aj s fyzickou aktivitou, pre mňa je to dôležité, aby sme ich primeli k pohybu. A tuto máme bio, spätnú väzbu. Tu prosím som, čoho sa učíme o porušených funkčných alebo o porušených funkciách, aby sme sa mohli potom pohnúť ďalej smerom k rehabilitačnému cieľu. Teraz sú rôzne faktory, medzi ktoré patria stres, potom bolesti pri srdci a tak ďalej. Ktoré autonómne prebiehajú, čiže nestačí mať iba vôľu, ale potrebujete mať určitú spätnú väzbu do mozgu takmer v reálnom čase. A potom terapeut môže pomôcť pacientovi prvýkrát zmeniť túto porušenú funkciu a možno, že postupí aj ďalej, napríklad pri rakovine prostaty treba sa zaoberať aj veľmi dobrým manažmentom stresu. Potom je to ošetrovanie prostredníctvom šokových vln. Ktoré poskytujú fyzioterapeuti. Pacient obyčajne nebude len tak pracovať alebo behať, ale predtým musíte niečo ešte urobiť, čo teda vyžaduje nejaké uplatňovanie určitých cvíkov v priebehu 2-3 minút a pacient je schopný bežať. Takže napríklad takéto zásahy ako masáže. A toto bolo do októbra 2016 vlastne u onkologických pacientov zakázané. A až potom príslušné orgány rozhodli, že v niektorých stavoch je to povolené pre pacientov, ak to nie je príliš náročné. A teraz máme dve štúdie. Jedna sa zaoberá polineuropatiou. Je to tiež veľmi dôležité, aby sa pomohlo pacientovi zredukovať určitý strach. Na zlepšenie pohybu. Máme aj okamžité efekty a mechanické obmedzenia sa dajú zmeniť a to je hlavným efektom aj tu. A takisto lymfedemickí pacienti a väčšina z nich
A v Rakúsku sú dosť osamotení a musia si dokonca zaplatiť za väčšinu týchto liečení. No a my tu používame tie šokové vlny. Potom cvičenie. Je veľmi dôležité. Sú rôzne teda odporúčania národné, medzinárodné. Rakúske odporúčanie je, že cvičenie dosahuje tú istú úroveň dôležitosti ako ostatné. A čo sa týka starších ľudí, ako 65 rokov a geriatrickí ľudia, ktorí niekde žijú, tí by mali tiež cvičiť, aby mohli dlhšie nezávisle žiť. A čo sme začali v roku 1966? Začalo to v škôlkach. A toto boli tie minimálne odporúčania. Nie bolo to najnáročnejšie. Ak by každý robil aspoň toto, tak by sme mali skutočne dobrú prevenciu. Vy ste nám ukazovali pri popisovaní cvičení, aké je to dôležité. Ja si myslím, že tieto cvičenia by mal všeobecný lekár predpisovať a je veľmi dôležité v mnohých prípadoch hneď na začiatku dozorovať tieto cvičenia, teda dohliadať na ne. A čo sa musí zlepšiť, je to flexibilita. Tuto je to po operácii rakoviny prsníka. Toto je po 10 dňoch u fyzioterapeuta, takisto teda silu treba cvičiť, že aby sa zvýšila sila, nielen svalová hmota. A čo je veľmi dôležité, senzoricko-motorické funkcie. Môžete to robiť von. Ja to osobne uprednostňujem robiť von, v exteriéri. Vo všeobecnej nemocnici to všetko robíme vnútri. A niektorí ľudia môžu to robiť aj v robote. Niektorí teda nevedia ani behať správnym spôsobom, pretože nezačali ako deti, ale začali aktívne cvičiť, keď sa stretli až s ochorením. Niektorí ľudia musia mať náležitý tréning. A potom je tu ešte lezenie. Tak aj u ľudí, ktorí majú Parkinsonovú chorobu. A každý s Parkinsonom môže liesť po týchto šutroch. A veľmi zaujímavé je to aj pre nich, ako aj pre pacientov s ochorením rakoviny prsníka. Pre mňa je toto veľmi dôležitý nástroj, pretože pomáha pacientovi, aby získal nejakú samostatnú kompetenciu, samostatnú spôsobilosť. A potom, čo sa niečo naučí, je to schopný urobiť. Že týka sa to teda aj bolesti hlav, manažmentu stresu a tak ďalej. Máme tam častokrát prípady bolesti hlavy a teraz sa ukázalo v niektorých článkoch, že sa to dá liečiť tým takzvaným biofeedbackom, tou biologickou spätnou väzbou. Takže aj intenzita, aj frekvencia týchto hlavy bolov sa znižuje a toto. Rakúsko síce nemá more, ale máme takéto dračie člny
sa ujalo hlavne v Kanade. A tuto máme Josefinum vo Viedni. Čiže tam sme sa oboznámili s tým, ako to vyzeralo za Jozefa II. V 1781 roku. A tuto máme komplexnú kongestívnu terapiu, čiže lymfatickú masáž, spojenú aj s cvičeniami. A za ostatných 10 rokov sa ukázalo, že ľudia, ktorí mali rôzne ochorenia, majú obavy z lymfedémy. Ale prípade, že nosia obklady, tak nemusia mať strach z toho, že sa u nich vyvinie lymfedéma v dôsledku cvičenia. A takisto sa na testoch ukázalo, že lymfedéma sa nezhoršuje cvičením. Je to veľmi dôležité, pretože aj títo pacienti majú prospekt z každodenných pravidelných cvičení. Inkontinencia a problémy s ňou súvisí teda so stratou moču, s únikom moču, čiže musia sa naučiť kontrakciám. A potom sú tu ešte aj pacienti s bolesťou panvy. A tí sa musia znovu učiť, ako si uvoľniť panvu. Takže súvisí to aj s mentálnym zdravím a toto je tiež veľmi dôležité, a síce začať tieto cvičenia už v detstve. Čiže pády môžu byť začiatkom konca kvôli tomu, že pri nich môže človek sa poraniť, niečo si zlomiť, a pacient po rakovine majú problém a mnohí z nich majú polineuropatiu, ale musíte proti tomu bojovať a takmer každý dokáže vykonávať aktívne pravidelné cvičenia. Za 21 rokov sa nemali žiaden nepriaznivý prípad. Mali sme patologické prípady počas fyzioterapie. A to bolo teda cestou zo záchoda. Tie pohyby a cvičenie nie sú také nebezpečné pre našich pacientov, ako je samotný pád. Nie je to také nebezpečné, keď to sa to začína veľmi ľahkým spôsobom. Musíte byť veľmi opatrní. Musíte dostať presný predpis a potom takéto cvičenia nebudú nebezpečné pre pacienta. A potom treba manažovať aj pocity závrate. Teda multimodálny koncept a všetky tieto koncepty pri tejto rehabilitácii sú multimodálne, čiže redukujú sa tam rôzne pocity a potom sa cvičí. Máme aj platformu na zlepšenie sexuálnych činností u onkologických pacientov, ak došlo k nejakému narušeniu kvôli terapii, chemoterapii napríklad. Potom sú tu svalovo-skeletálne poruchy, ako aj bolesti hlavy. V
vo väčšine prípadov dochádza k liečeniu u väčšiny pacientov, ale u niektorých to tak nie, lebo môžu mať určité kontraindikácie. Toto môže byť situácia, ktorú musí diagnostikovať odborník. Potom máte liečebný režim na najmodernejších princípoch. A potom ešte fyzická medicína môže byť ako doplnok. Čiže cvičenie predstavuje určitú medicínu, určitú liečbu. A keď myslíme na pracovné miesto alebo návrat do vlastného bytu, platí to pre ľudí nad 65 rokov, je to veľmi dôležité, aby ľudia boli sebavedomí a mohli žiť vo vlastnom dome a nie v ošetrovateľských zariadeniach. Čiže môžu pracovať, to prichádza do úvahy pre tých, ktorí pracujú niekde v banke alebo v úrade. U takých pilotov by to bolo náročnejšie s tým návratom do práce. No potom je tu aj spoločenská participácia. V Salzburgu, v tom zariadení, ktoré sme si ukazovali, je bolo niekoľko tisíc pacientov, ktorí už vlastne z rehabilitácie mali nejaký profit, a to trvajúci dlhšie než jeden rok. A musia sa ale zaoberať týmito cvičeniami aj doma. Takže rakúsky rehabilitačný kompas, to je taký návod pre pacientov, ale aj pre lekárov, aby mohli predpisovať rehabilitáciu. Môžete nájsť príslušné poisťovne, takisto aj zariadenia, ktoré vám pomôžu v tom. Nemáme žiadne knihy týkajúce sa rehabilitácie, máme iba tento kompas. Psychoonkologovia a ďalší odborníci zaviedli systém hodnotenia onkologických pacientov pred, počas a po rehabilitácii, pretože rehabilitácia je problém, ktorý musí ukázať svoju účinnosť, a to musíme preukazovať každý deň, každý rok. To znamená, že treba ukazovať určité prospechy, ktoré z toho majú pacienti, nielen tí, ktorí sa vracajú do roboty, ale aj starší pacienti. A títo pacienti v paliatívnej situácii alebo niečo podobne sa neposielajú do rehabilitačných zariadení, ako je toto, ale majú iné možnosti pre svoj život. Takže v našom oddelení máme tiež program, a respektíve vo Viedni máme program pre ľudí z Turecka, ak bývajú zároveň vo Viedni už nejaké roky, teda nemusia hovoriť všetci nemecky a tým pádom nemusia mať ani nejakú predstavu o tom, čo im ponúkame. Mali sme 5 pacientok s rakovinou prsníka a mali sme k ním všeobecné lekára, ktorý sa nimi zaoberal, a preto sme toto vypracovali a povedali sme tam vlastne všetky veci. Prečo cvičiť, ako cvičiť, a bolo to tam nielen v nemčine, ale aj v turečtine. A to isté je to pre pacientov s hemofíliou.
sú ľudia z Turecka, ktorí sa ešte nenaučili nemecky a pacienti trpiaci hemofíliou majú tiež svoje rizika a môžu tiež čerpať z týchto cvikov. Ak bývajú mimo Viedne, tak sa s tým vôbec nestretnú. Takže tuto máme aj nejaké materiály pre pacientov, ktorí sa chcú vrátiť do roboty. Mali sme prvú online konferenciu, ktorá sa začala v roku 2018 s expertami a bolo tam aj živé zasadnutia. Čiže boli tam účastníci, aj pacienti a ich rodinní príslušníci, ktorí mali takto príležitosť dostať sa do kontaktu s odborníkmi bez toho, že by museli niečo platiť a takisto vyskúšať si niektoré cviky. Čiže bolo to online, nebolo to pod dozorom. Pre nás to bol tiež veľmi dôležitý nástroj na to, ako dosiahnuť týchto pacientov a v Lani. Sme sa zaoberali tabuizovanými témami ako napríklad sexuálne problémy, inkontinencia. A už som skoro na konci, ale chcem zvýšiť povedomie o tom, že rehabilitácia znamená veľký prospech pre prežitie, aktívnu účasť, kvalitu života a ďalšie prvky. Potom treba cvičiť. Je to akási univerzálna pilulka. Takže súvisí to aj so športovou medicínou. Keď sa robia aerobné cvičenia, je to lepšie aj u rakovinových pacientov. Treba zvyšovať svalovú hmotu, svalovú silu. A tento fyzioterapeut nám ukazuje, čo treba robiť a je to tímový proces a treba vedieť aj niečo povedať o dobrom, kvalitnom živote a ako zostať zdravý. U niektorých ľudí je problém, že sú príliš aktívni, zaoberajú sa breakdanceom a rôznymi takými krkolomnosťami a nemajú zase príliš veľa disciplíny. Čiže naša univerzita vydala takúto brožúru, ako zostať zdravý. Myslím si, že nie som ten najlepší človek, ktorý vám to môže hovoriť, pretože moja špecializácia nie je taká typická. A možno, že aj ja mám niektoré veci, robím niektoré veci, ktoré nie sú najlepšie pre zdravý život. Ale čo to vychádza, čo máme teda v Rakúsku, že máme vek dožitia 84 rokov u žien a 78 rokov u mužov. Takmer každé druhé dieťa, ktoré sa dnes narodí, sa dožije stovky. A zároveň v Rakúsku máme dobrý život bez nejakých porúch. A to trvá iba do veku 57 rokov. Možno, že budem žiť 58 rokov, ale môžem so všetkými týmito ťažkosťami a poruchami žiť
oveľa dlhšie. A toto je problém našej krajiny a možno aj vašej, to o tom neviem, ale to je veľmi dôležité. A prečo? Pretože my necvičíme. Čiže väčšina ľudí necvičí, nestravujeme sa zdravo, ja som tiež jedným z nich. A čo sa týka fajčenia, musíte s ním skoncovať okamžite. Niekedy by sme mali obmedziť aj spotrebu alkoholu. Treba praktizovať bezpečný sex, treba mať aj ďalšie preventívne stratégie, ako je očkovanie a podobne, hygienické opatrenia. To je teda tiež dôležité, keď vidím ľudí na záchode. Nie každý si umýva ruky pred odchodom zo záchodu. Nerobíme všetko pre našu osobnú prevenciu. Je veľmi veľa mladých mužík a my sme vlastne potom rozmnožovateľmi všetkého pre naše okolie. Ja sa síce umývam, jem príliš veľa mesa, možno, že niekedy vypijem nejaký alkohol. A prijal som radu 42 expertov Viedenskej univerzity, ako aj univerzity v Grácii, kde tiež hostujem, hoci som z Viedne. A to sú všetko experti. A keď je tam tak veľa odborníkov, ktorí hovoria takmer to isté, cvičte. Racionálne sa stravujte, nie príliš veľa jesť, piť, prestaňte fajčiť, nechajte sa zaočkovať. A keď si vezmeme od týchto odborníkov niečo, tak nám to pomôže. Tuto máme niektorých ľudí, ktorí sa dozvedajú o problémoch a kde sa o nich môžu dozvedieť. A potom mám tu dve pozvánky 28. februára, keď sa vám chce prísť, a 30. novembra, alebo 13. to som nepočul. A budem veľmi rád, keď zostaneme v kontakte a budeme propagovať všetko. Bohužiaľ, slovenčinu nemám ani takú dobrú ako angličtinu, ale nájdeme nejaký spôsob pre seba, ako sa dohodnúť. A budem rád, keď ma skontaktujete. Ďakujem vám za pozornosť. Tak ďakujeme veľmi pekne za zaujímavú prezentáciu nášmu hosťovi z Rakúska. A teraz otázka, ak máte pre ňoho, tak jedna je hneď tu. Are cancer patients in the Austria treated by cancer rehabilitation specialists? Čiže sú všetci pacienti v Rakúsku liečení rehabilitačnými odborníkmi? Nie. Je bohužiaľ príliš malá informovanosť, dokonca aj medzi lekármi, všeobecnými lekármi, že existuje niečo ako onkologická rehabilitácia. Vo väčšine prípadov lekári, všeobecní lekári posielajú pacientov na rehabilitáciu, ale tí všeobecní lekári obvodiacich veľmi neposielajú. Možno niektorí áno, ale väčšinou nie. Čiže ani
po 10 rokoch možno bude taká informovanosť medzi nimi, že budú všetkých posielať, ale sú aj pacienti, ktorí trpia rakovinou v paliatívnom štádiu. To nie sú tie najtypickejšie prípady pre nás. A potom sú tam aj pacienti, ktorí majú narušené určité funkcie, a potom sú aj pacienti, ktorí nechcú onkologickú rehabilitáciu, pretože sa im nechce ísť do takého centra, kde každý má rakovinu. Aj to je jedna z možností. A sú matky s tromi deťmi, jedna je na základnej škole, jedna na gymnáziu, a jedno ešte musí kojiť, takže vôbec nie sú schopní, aby išli do nejakého rehabilitačného centra. Čiže môžete to robiť vtedy, keď máte na to podmienky, pretože to trvá tam, to sú trojtýždenné, minimálne trojtýždenné pobyty. Ústavná starostlivosť v Rakúsku existuje v týchto súvislostiach, v takých predbežných priekopníckych projektoch. Čiže my sa tým zaoberáme vlastne od roku 2000. Ešte nejaká otázka? Is there any other question? Ďakujem veľmi pekne za prezentáciu. Ukázali ste nám, ako to môže fungovať. Čiže máte tam určitú skupinu odborníkov. Máte tam nejaké špecifické problémy, kvôli ktorým treba vzdelávať ľudí, mladých ľudí, ktorí sa tým chcú zaoberať, alebo nejakým spôsobom to koučo. Funguje to tento systém vzdelávania v Rakúsku? Podľa môjho názoru tá práca nie je dostatočne zameraná. Máme určitých expertov v jednotlivých oddeleniach, v jednotlivých rehabilitačných strediskách. Potom máme Frank Baumann, Joachim Wiske v Nemecku, a oni majú určitý druh vzdelávacieho ústavu pre ľudí, ktorí sa chcú stať rehabilitačnými pracovníkmi, napríklad športoví terapeuti a podobne, ale myslím si, že by sa to malo viacej zameriavať, a podľa môjho názoru by to malo byť viac pod dozorom lekára, ktorý je špecializovaný aj na kardiológiu. Väčšina našich ľudí môže mať kardiovaskulárne problémy. Mnohí z nich sú starší ľudia. A moderné prostriedky vlastne z rakoviny spravili chronické ochorenie, ale môže mať potom bočné kardiovaskulárne účinky. Máte vy tu takúto školu? Malo by sa to tiež zrealizovať. Snažili sme sa to implementovať na fakulte telesnej výchovy a športu, ale ten systém tu neexistuje, takže mali by sme sa o tom niečo naučiť. Je tu problém, že keď to my robíme, my nezarobíme veľa peniazy, ale keď niektorí ľudia toto vidia a nemajú žiadne vzdelanie, a však ja sa zaoberám športom, pobežím spolu s nejakými onkologickými pacientami alebo kardiovaskulárnymi pacientami, oni s tým nemajú žiaden problém, pretože nepoznajú možné dôsledky. To je náš problém, že každý si myslí, že cvičí treba s onkologickými pacientami. Ja som celkom športový typ a môžem to robiť, ak mi dajú dosť peniazy.
Ja si myslím, že toto je problém posledných 5-10 rokov v Rakúsku, že máme nejaké malé skupiny, nemáme treba ústavné rehabilitačné strediska, ale hoci kde v Rakúsku môžete nájsť nejakých ľudí, ktorí zarábajú veľa peňazí tým, že cvičia s pacientmi, nielen s onkologickými pacientmi. Nemajú žiadne zdravotnícke a žiadne športové vzdelanie a to je pre mňa podľa môjho názoru problém a preto takáto škola by mala existovať a dať to pod dohľad. Keď mám licenciu, mám živnostenský list, že som športový vedec alebo rehabilitačný pracovník. Áno, musí sa to každých 5 rokov treba prehodnotiť. To by sa malo robiť, pretože podľa môjho názoru, keď pracujete s pacientmi, musíte byť oboznamený aj s aktuálnou vedeckou literatúrou, ale to je iba môj názor. A je tam ďalšia otázka? Či to pokrýva poistenie, takáto reha? Je to pokryté penzijným poistením, to znamená, že to je niečo ako sociálna poisťovňa, čiže tej platia za opatrovateľstvo, ako aj rehabilitáciu. Čiže títo ľudia sa už nevracajú do roboty a nebudú potrebovať už nejakú osobitnú pomoc, tak pokiaľ sú schopní žiť samostatne. A vidíte rozličné efekty pri rehabilitácii rozličných typov rakoviny. Niekedy, keď vidíme treba, že sa psychologický stres redukuje, ale keď hovoríme o spôsobilosti, tak tam fyzickej spôsobilosti, tak keď cvičí, tak sa to zlepšuje jeho stav, ale keď boli horúčka a inému ochorení nemôže, tak jeho vytrvalosť klesá a dostáva sa fyzicky na nižší úroveň. Ak máte problém s inkontinenciou, nie každý pacient má problém s inkontinenciou, takže môžeme ho orientovať smerom. Potom máme rehabilitáciu, ktorú zaplatí sociálna poisťovňa. V prípade, že má niekto psychologické problémy, tak na to sú programy a v prípade fyzických nedostatkov, tak tiež sa dajú takéto pobyty získať. Another question, please. On nemá ten. About the special rehabilitation exercises with fingers, which are used to operate the mobile phones. Pokiaľ ide o rehabilitáciu prstov pre tých, čo chcú pracovať s mobilným telefónom. To je tiež problém aj pre mňa. Ja som tiež už postarší. Pred rokmi som mal problém s palcom, teraz máme teraz tento problém, áno. To sa môžete hrať s tými stlačacími loptičkami a tak ďalej, takže to môžete robiť sami. To môže byť spôsobené aj farmakologickým ošetreniam. V niektorých prípadoch normálna rehabilitácia sa zavádza, ale pri prstoch je to už veľký problém. Ďakujem ale za otázku.